Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. Včera som sa dopočul, že Robo Premier alias Hranol vymyslel sociálny balíček. Musím povedať, že balíčky sa mi nepáčia, lebo môjho kolegu zo showbiznisu raz s takým balíčkom chytili a bol z toho poriadny mazec. Ale aj tak mu nič nedokázali. V National Hockey League sme tiež dostávali balíčky. O tých ja radšej nebudem hovoriť, však ma ešte vyhodia zo Siene Slávy, aj keď z tej slovenskej som odišiel sám. Naposledy som dostal balíček ešte ako dieťa. Na Mikuláša ma prekvapil hokejový puk. Santa mi tam ešte pribalil aj orechy a tak som to zobral môj sociálny balíček aj do školy. A dodnes si pamätám tú poznámku v žiackej knižke. Váš syn sa hral na hodine s pukom a pod lavicou luskal orechy. Ale že som si ešte chytal aj môjho Indiána, to si učka našťastie nevšimla. Rádio Anténa Rock.